Dobre, idem sa prezliecť a všetko. Ja sa prosím ťa. Som veľmi unavená. Dobre, toto si tu nechám. Zoberiem si šampú a túto sponge. To už je ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Ja idem sa umyť. Ja neviem, čo som si dala. Á, Ja si idem dať masky, tak počkaj, choď si dať masku. Počkaj. Kde mám ja utierák? dobre, ja idem urobiť jedlo, tak dám tento fish drink, aj toto. Dám preč a ja si urobím cereálie. Tak áno, dám si cereálie. Tak idem sa pozrieť, či mám tu nejaké cereálie. Aha, tie cereálie sú tu. Dobre, tak som urobila mne cereálie a tortilu so vajcom. A teraz asi idem iba sadnúť a pozrieť si telku, dokiaľ táto maska mi schne. Pustím telku, áno, tak. Kde ideš? Ja idem von za kamarátmi. Dobre. Dobre, už mi asi schla maska, tak idem si ju dať dole. Dobre. View, tak. Ups. Dobre, ja idem niečo robiť na počítače. On zabudol jesť, on je trudl. Pí, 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 O, pí, ide... pí. Ja ho iba zavolám na tablete. Ahoj. Haló, čo chceš? No ja chcem, že či by sme dneska nešli do mojej práce na loď. No, dobre, prídem, iba sa musím ísť prezliecť, tak dobre. Dobre, ale ešte pochytáme ryby. Aha. Tak, musím sa ísť prezliecť. Počkaj, musím ho ešte raz. Pip, pip. Pí, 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 pí. Ja ti chcem niečo povedať. Že si zabudol zjesť? Aha, tak mi ich donies. Dobre. Dobre, tak mám mu doniesť to. Ja si iba to dám do ruksaka, mne je to jedno. Ja si potom zjem, lebo nie som taká chladná. Ako na poslednú noc som ako jedla, tak nie som taká chladná. Dám to tu. Tá tortila. Chcem tam dať toto. Ups. Tak. No aj vodu. Dobre. Som hotová, iba sa musím ísť. Musím sa ísť obliecť. Áno. Áno, čo by som si dnes dala? OK, guys. Prepáč. Dobre, tak toto je moje oblečko, čo som si vybrala a idem za ňom a za nimi kamaráťami. Ahoj, ja chcem ísť na loď? To nevadí. Dobre, to bude byť 1 cent a 4 euro. Dobre. Ďakujem. Nemá za čo. Dobre, teraz ako dostanem sa na lodi? Naozaj. Ja idem za tebou. Tu si. Ahoj. Ahoj. No tak ideme. Poďme. Uí. To je dobré. Ja viem. Ja som zobrala sirupovú vodu. Dobre, tak my ideme do restaurancie a my sa ešte tam pôjdeme na chvíľku nájsť. Ja nechcem. Ty si plný. Však? Áno, ale mám chuť na obed. Tak dobre, môžeme ísť. Daj ten tanier tam.
tú vodu, nemusíme sa ani pýtať si tanier, ani nejaký drink pre teba. Dobre. Tu mám tú kartu. Poďme. Dobre, už sme tu. Ja idem vybrať si stôl a idem sa pozrieť, čo majú. Tak. Dobre. Dobre. Tu. Ruksak tu. A toto tu. Poď sem. No čo? Tu sedíme. Kde je tuto? Áno. Dobré miesto. Dobre. Ja Hej, choď si vybrať na tú tabulu, čo chceš. Dobre, aj vyberám aj tebe. Ja som si už vybrala. No, túto tabulu. No prosím si hot dog. Hot dog, aký? Asi ten taký šrimpový, ne? Dám si aj so syrom. Je iba jediný zo šrimp. Tak dám si šrimpový. Chcem to aj hot sosom. Dobre, ja idem všetko objednať. Ahoj, ja by som chcela. Dobre, tu máte toto. Ďakujem. Tu je toto, čo chceš. Ďakujem. Aj s chilim. Áno. Ďakujem, tak ja milujem chili. Toto je dobré. Ups. Ja si tam trošku sola, môžeš sa posunúť. No, dobre. Ja si tam tu sol. Tak ja si už pôjdem. Toto je dobré. Tak Dobre. ja už pôjdem. Dobre. Ale Ja idem taniere. odniesť taniere. Tomáš, bolo to veľmi dobré. Ďakujem. Ruksak. Hej, musím zaplatiť. Choď ty. No tak ahoj. Pip. No už som zaplatil. Dobre. Poď, ideme domov asi trošku poležať. Ale nejdeme radšej. No večer som nám vieš čo zajednal? Čo? Koncert? Áno, taký dobrý. Dobre. Počula si včera o nich správach večer? Aha, ale ja nechcem si tak trošku lachnúť. Ja mám veľa energie a ty? Ale tak poďme si radšej lahnúť. Nie, máme veľa energie však. Áno, radšej. Tak nemôžeme ísť na movie? Na jakú movie zase? Na jakú movie? No tak dobre. Dobre. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahojte. No prosíme si jeden popcorn a 2 flašky. Ja chcem tiež popcorn. Tak dve Ja si popcorny. zoberiem aj jeden donut. Dobre. Sadneme si tu pri stole. O čom dneska bude vyššie? Ja neviem, asi o vesmíre. Asi dobre. Tak zoberiem tie veci, daj. Choď si Ja to zoberiem. Daj. Lebo ja nám zajednám stôl zatiaľ. Ja už som zajednala. Ktorý? Tento. Ten? Dobre. Ďakujem za môj donut. Ja Ja mám zoberiem modrú. moje flašky. To bude dobrý drink. Áno, bude. Musíš sadnúť. Hej, ty si to hodila do popcornu. Ale nevadí, však to bude za popcornom. Kde je? Choď preč. To čo za... Nita, Nita, 我说我是 yum yum yum. Dobre, už ideme domov. Ja chcem iba zjesť tento popcorn a si vypiť. Ja chcem, aby padla tá raketa, čo je vo vzduchu.
Hej, nemôžeme si ešte iba jeden movie pozrieť a potom pôjdeme domov. Dobre. Batman, I'm the Batman, save the world. Ja neviem túto. Aha, nie ja. Dobre, už ideme domov. Tak dobre. Doma si to... Môžeme pozrieť na YouTube. Ja som počula, že tie filmy sú aj na YouTube, tak môžem si ich pozrieť potom večer. Večer? Však ideme teraz si trošku odpočinúť. Áno. Kde je koš? Každý večer Kde je koš? chodia? Prosím ťa. No neviem, kde je koš. Ja som ho A tu, ešte nevidela. som chlúpa. dneska. Dobre, ideme. Dobre, ja idem už dať toto a idem sa najesť. Bože môj. Tak. Ja to potom umyjem. Ja sa idem najesť. Konečne budem mať raňajky. Bože môj, ja som dnes nejedla. Iba sirupovú vodu. A ja si idem počúvať si jazyk. Ja sa asi potom dajem. Ja si sadnem do tejto. No, počúvaj, večer máme to vystupko. Teraz mi napísali, že jak chceme, môžeme už aj skôr prísť, len budeme tam musieť čakať a sedieť. Ale však nemôžem tam ísť vo noci, to má byť vo noci. Dobre, ja budem zatiaľ pozerať telku. Prečo máme mikrofóny? Lebo som zabudla ti povedať, že my budeme vystupovať. Čo? Ja sa bojím, ja som to nenacvičoval. Nacvičovali sme, poď. Ja som si myslela, že to je iba zo školy. Nie, poď, ideme. Dobre, dnes budete počúvať slovenské pesničky. Už to ide. Už to začína, sme prišli skôr. Čo? Doma pri kompe pod známicou. Raz, teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier boru. Poď von, pozývam na kofolu, leto je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že tak smej sa na mňa. Tancuj blízko, vieš, jak minule, presne takisto. Odložme mikiny, kostýmy, saka, pláže, piky. Tam vonku už je taká zima. Ja viem. Dobre, ja idem sa odložiť a sa presliecť do pyžama. Dobre, ja ešte budem chvíľku hore, dobre? Ale dobrú noc. Dobrú noc, ty si pospíš zatiaľ chvíľku. Ja už idem spať naozaj. No ja budem zatiaľ ešte pozerať. Ja si idem umyť zuby. Ja budem ešte pozerať. No, nevadí. Dobre? Na chvíľku. Potom pôjdem. Aha, tu. Dám si ten čelak. Čo budeš spať dneska? V pyžame, nie? A v jakom? V tomto istom, nie? V tom istom, dobré. A ja sa idem vystekať. Ja ešte Hair Pro. Tak. Dobre, teraz si dám voňavku. Tak. Dobre, ja si idem umyť zuby, ale nejdem mať večeru na skôr.
Nie, choď si radšej lahnúť. Ja som si zabudla toto zjesť, bože môj. Až ráno si dáme raňajky. Ja som dnes nič nejedla. Konečne už môžem niečo jesť. Dobre, to bolo dobre. Ja idem si dať toto do umývadla. A už idem spať, tak dobrú noc. Dobrú, choď si zasnúť všetky svetla, ale v obývačke tiež, lebo ja budem pozerať potichu film. Nemusíš. A ja si Počkaj, chcem ja si tam pozrieť. druhý meský. Dám si tento kvetinkový. Dobre, dobrú noc. Dobrú noc. No, ja sa idem prezliť z týchto vied. Ale dneska bol dobrý deň. Veľmi dobrý, ako, že nehovorím nič zlé, ale dobrý. Vstávaj! Čo? Nejdeme si ešte pozrieť ten film, čo sa Hej, hovorila? ja viem. Ty si mal si ešte zobrať iba pyžamo. Ty máš iba tú pyžamo, prečo si ma zobudil? Bože môj. No, lebo ja som hľadol. Tak ja ešte nejdem spať, ja idem ešte pozerať. Ja zobral som si fizzy drink a zapnem si niečo cool. O, tak toto som chcela aj pozerať. Ňam, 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 ňam. Ja už som...